Smeda mali hrať Žiari nad Hronom. A v septembri ďalšie dva zápasy už na Štiavničkách. Pozor teraz na prvú veľkú príležitosť domácich. Tá mohla Brigant opäť v osobnom súboji so Slaninkom. Tento raz sa presadil a hľadá finálnou prihrávkou Trevár. Opäť rýchly prechod do útoku v podaní Skaličanov. Dennis Baumgartner sa teraz snažil prekvapiť golmana Hrušku, ale ten si to napokon ustrážil. Ten nákup. Toto vyzerá celkom nádejne. Robert Polievka hľadá spôsob, ako pripraviť finálnu prihrávku pre niektorého zo svojich spoluhráčov. Na hranici pokutového územia je tam nachystaný Will Weber aj Richtárech. Napokon predsa len hlavičkové zakončenie. Mám pocit, že to bol Ľuboš Kupčík, ktorý sa tam... Skaličania o chvíli už budú striedať a chystajú nasadenie Daniela Šebestu. To je celkom logická voľba v podaní trénera Kostelníka. Šebesta dal v minulej sezóne úctyhodných 17 ligových gólov. Brigant je od centra. Veľká príležitosť pre domácich. Toto vyzeralo celkom nádejne. Polievka, jeho nákop do 16-ky, toto vyzeralo celkom nádejne a napokon to skúšal ešte vrátiť späť do ohňa Ľupták.